keďže od soboty v celom Banskobystrickom samosprávnom kraji nepremávali zazmluvnené autobusové linky medzi SAT a BBSK, starostovia a primátori takto postihnutých obcí boli nútení konať. Preto sa stretli v nedeľu v Banskej Štiavnici aj starostovia a primátori troch okresov. Banská Štiavnica, Žiar nad Hronom a Žarnovica. A tam nakoniec sme sa dohodli a prijali sme formu aj teda za prítomnosti zástupcu kraja. To bol kto? To bol pán podpredseda Lunter, kde sme sa teda dohodli, že prepravu objedná Združenie miest a obcí u prepravcu v takom rozsahu, akom bol doteraz platný cestovný poriadok. To znamená, že žiadne spoje by nemali byť zastavené alebo pozastavené. S tým, že samosprávny kraj sa zaviaže, že Združeniu miest a obcí ako právnemu subjektu, v ktorom sú združené všetky tieto mestá a obce, o ktorých som hovoril, tieto náklady uhradí. To znamená, že Združenie miest a obcí dá objednávku prepravcovi, SAT zvolen, aby túto službu zabezpečil a samosprávny kraj sa zaviaže, že tieto náklady Združeniu miest a obcí preplatí. Kedy dá objednávku a odkedy budú premávať? Dnes telefonicky aj predseda. Čiže nedeľa? Áno, dnes to potvrdil, že od zajtra všetky spoje by mali vďaka, nie samosprávnym krajom, ale vďaka aktivite a iniciatíve okresných miest, obcí v mikroregiónoch bývalého veľkého žiarského okresu, autobusy budú naďalej prepravované prepravcami, teda poskytované prepravcami za dochádzaním, buď teda za zamestnaním. Jednoducho táto doprava verejným záujmom bude zabezpečená v takom rozsahu, akom je zabezpečená v platnom cestovnom poriadku. Mm-hmm. Platí to od polnoci, teda z nedele do pondelky? Všetky ranejšie spoje podľa vyjadrenia štatutára Slovenskej automobilovej dopravy zvolen, prisľúbil to, bol som tam prítomný, keď telefonicky prisľúbil, že pokiaľ Združenie miest a obcí príjme takéto uznesenie, že si objednáme o ňom v takomto rozsahu dopravu, tak jednoducho on v telefóne potvrdil, že túto dopravu zabezpečí. Mm-hmm. Pre ľudí, občanov, cestujúcich, v akej sume, myslím teraz cestovné lístky? Cestovné lístky by mali platiť v takom istom rozsahu, pretože naďalej platí tá povinnosť uhrádzať cestovné náklady v takom rozsahu, ako sú nastavené. To znamená, že tie podmienky sa vôbec nezmenia oproti tým, ktoré boli pred týmto stavom. Jednoducho za tých istých podmienok bude táto služba obyvateľom zabezpečovaná. Mm-hmm. Čiže od pondelku v podstate pre cestujúcich sa nabiehajú na normálny režim, áno, aj čo do časov, aj čo do ceny. Ale sám sa vyjadril štatutár, že len teda nakoľko si váži prácu starostova, primátora, miestnej samosprávy, tak povedal, že len teda vďaka tejto iniciatíve je ochotný takýto ústretový krok spraviť. Dobre, BBSK prislúbilo preplácanie z MOSTu týchto financií. Z MO, to je Združenie miest a obcí, len obcí, nie Slovenska, ale z MOSu. Združenie miest a obcí regiónu Žiarsko, a tam je Žiarsky okres, Žarnovický okres a Štiavnický okres. Mhm. Dobre, ale chcem sa spýtať teda, že bolo tam prislúbené od podpredsedu BBSK na preplácanie v plnej výške a dokedy, myslím, časovo to budú ochotní preplácať? V takom rozsahu, ako to bolo uhrádzané do poslednej chvíle. V takom istom rozsahu za tých istých podmienok, ako boli podpísané v dodatkoch. To znamená, že tie kritické dodatky, ktoré sú predmetom diskusie, či boli zákonné, nezákonné, tak presne v takomto istom rozsahu budú uhrádzané a nahradené aj teda Združeniu miest a obcí. Čiže inak jednoducho povedané, ZMOS by nemal doplácať, nebude ZMO škodný. ZMOS by nemalo doplatiť, pretože toto je kompetencia podielov dane samosprávneho kraja, nie miest a obcí. Niečo obdobné si vyrokoval a zabezpečil aj okres Brezno. Teda od pondelka by mali premávať v normálnom režime autobusy v štyroch okresoch Banskobystrického kraja. Sporná situácia medzi SAT a BBSK naďalej trvá a túto situáciu sa rozhodli riešiť aj poslanci samosprávneho kraja, ktorí zvolali na pondelok mimoriadne rokovania zastupiteľstva len s jedným bodom. Riešenie aktuálnej situácie v prímeskej doprave v Banskobystrickom samosprávnom kraji.